Tak je treba férovo uznať, že Sigma skutočne má veľkú formu a hlavne to mužstvo je vybudované, je to odraz toho, ako sa pracuje v Sigme s mládežou a ja neviem, ten Peter, ten Navrátil a všetci títo hráči, skutočne je to ovocie, ktoré čo ja pôsobím v Čechách už možno 5. rok, takže keď to sledujem, tak skutočne je to vidieť. Ten zápas, my sme dostali asi 4 góly zo situácií, o ktorých som rozprával, že tam idú z kraja veľmi prudké lopty a ten rozdiel bol v agresivite v obidvoch 16-kách, to je prvá vec. V tej rozhodnosti, čiže my sme boli veľmi nerozhodní, hlavne keď sme sa dostali na úroveň do okolia 16-ky. A tam poviem treba z našich krajiny obrancovia, ktorí mohli, treba z Jugas, myslím si, že pred druhým gólom, tam mal veľmi dobrú príležitosť dať finálnu prihrávku ako na Tácke a dal nekvalitnú prihrávku, z ktorou išiel protiútok a dostali sme gól. Druhá vec je samozrejme Sigma, tí hráči boli lepší v práci s loptou, v dynamickej technike, v rýchlosti, čo je vlastne dnešný moderný futbal. No a typologicky to mužstvo je veľmi dobre postavené. Ďalší problém, ktorý sme mali, že hrali sme naivne aj za stavu 4-1 pre domácich a v podstate potom kozmeticky do otvorenej obrany a už takej nedôslednosti sa upravil výsledok na 6-1, ktorý si myslím, že môžem považovať za taký výbuch, ktorý sa stane niekedy, hej? Tak mne samozrejme, na rozdiel od Karola, sa mi to hodnotí samozrejme lepšie, pretože ten zápas, nachystali sme sa na ten zápas veľmi dobre. Ja som mal samozrejme z tohto zápasu obavy, pretože tak tie zápasy, ktoré sa všetky nahrávajú a sledujú a človek to analyzuje a chystá sa na Příbram. Ja som toho samozrejme často mal trošičku menej, pretože sme hrali stredu na Dukle a pak človek stával noci na to, aby vedel, čo chceme hrať. Není to ani vec toho, že chystať sa na prednosti Příbramy, ale je to skôr chystať sa na to, jak využiť naše prednosti voči superovi. A to Karol to práve nazval, samozrejme tá veľká organizácia hry bola, ale sme sa dokázali presadiť po stranách, čo bolo pre nás kľúčové. To znamená, vedel som, že stred je zústený, že ten posun, pokiaľ to hráme rýchlo a dávame do strán, tak sa nestačia posunúť a samozrejme máme 1,95 m, dvoch hráčov 16, ktorí keď dostanú dobre centre, tak tie góly samozrejme musia dať. Zápas fantastický pre divákov, hovorím, jak samozrejme kombinačne, tak výsledkovo. Trošku sme tam mali výpadok za stavu 4-0, kde tým, že Příbram útočila s dostatkom hráčov, ale prestali sa vrácať spátky. My sme hrali takisto do tej otvorenej obrany s dostatkom hráčov a samozrejme stalo nás to síl a bolo to z koho. Ale hovorím, tá kvalita naša útoku bola dneska obrovská a tí hráči to dokázali veľmi dobre využiť a hovorím, ďalšie šance si vytvoriť.